To je alarm na zajtra, pretože zajtra sa viete, čo ide diať. Zajtra ide do predaja auto, ale na mňa už dneska boli brucho, neviem jak vás, ale ja neviem, prečo boli mňa. Ale asi viem. No dobre, to je jedno. V každom prípade 3 najpýtanejšie otázky v mojom directe, v mojich komentároch a všade, kde vidím, je prvá. Koľko lístkov sa dá kúpiť naraz? Myslím si, že cez ticketmaster.sk cez ticketmaster.cz sa bude dať kúpiť viac lístkov. Myslím, že okolo 10. Možno sa mýlim, ale myslím si, že to tak bude. A cez ticketportal.cz sa bude dať kúpiť, myslím, že 6 lístkov. Akože na šupu, myslím, na jeden nákup. To znamená, viem, že sa chystáte partičky. Čítala som vaše správy. Niektorí, že idete proste, že 11 kamošiek alebo tak odporúčam vám sa rozdeliť na 2 skupinky. Ďalej, otázka, asi najpýtanejšia, je, že keď chcete VIP Experience lístok, ten za 130 eur, či k tomu potrebujete si dokupovať ešte nejaký iný lístok, že to je iba meet and greet, alebo nie. Nie. Jedine stačí, keď si kúpiš tento VIP Experience za 130 eur, tam máš proste aj, tam si navolíš aj sedačku, že kde budeš a nepotrebuješ žiadny ďalší lístok. Avšak upozorňujem vás, že tých lístkov je iba 50 kusov. A keď hovorím 50 kusov, myslím tým naozaj 50 kusov. To znamená, podľa mňa za 5 sekúnd tie VIP lístky budú preč. To znamená, prosím vás, všetci, ktorí sa chystáte na VIP Experience lístok, si ešte vo svojich hlavách vymyslíte, že do akého iného sektoru by ste išli v prípade, že budú vypredané hneď tie VIP Experience, aby ste mali variantu v tej panike proste. Viete, čo myslím. Ešte vám chcem povedať, že strašne vám všetkým držím palce, aby ste si uchmatli taký lístok, aký proste si prajete a aký ste si vysnívali už v podstate od štadiónu, pretože viem, že veľa ľudí z vás má už buknuté ubytovania, ešte nemáte listok, ale máte ubytovania. Taktiež také odporúčanie moje je, že keď sa chystáte s deťmi, alebo teda s akože mladšími, akože ľuďmi, proste deťmi, keď sa chystáte ako rodiny s deťmi, čo viem, že sa chystáte, naozaj vám odporúčam lístok na sedenie, akékoľvek proste lístok na sedenie. Čo by som vám ešte povedala? Neviem. Iba, že sa asi poserem. Nič, končím.